Hello, zdraví vás Toby Nice, každopádne Stormer a dneska si zahráme hru Play or Die. Je to jedna z najpopulárnejších hier na Robloxe, každopádne dneska si ju zahrám prvý raz, ale to, čo som sa dozvedel, je to, že je to vlastne hra, v ktorej máme prežiť a bude to niečo ako Squid Game. Takže moc sa na to teším, aj keď Squid Game som na Robloxe skoro nikdy nehral, mám iba takú originálnu hru od Netflixu, ale viem, čo je Squid Game, ale si sa mám ísť. What the... To jak skačem? Normálne? A kto je toto? No. Hra sa začína 13 sekúnd. Každopádne ideme hrať. A už sme boli asi všetci. Začalo sa to trošku skôr, ale zaujalo ma, čo je toto decko s hrčou či klobukom na hlave, či čo to tam má. What is this? Povedzte mi, čo je to. Toto sa mi podobá ako také Mr. Beastové video. Toto je čo? Povedzte mi, čo je toto. Very few of you peasants will make it out alive, but those who do will be greatly rewarded. Zvedavý, ako budem rewarded. No, povedali ste mi, že budem sa tu musieť vyhýbať a tu sa mi vás, čo tu tak čuní. Už ideme do tej telky. To má jaké svajtko. This game involves some plates. Aha, okej. Okej, tomu rozumiem. Okej, tomu rozumiem. Dúfam, že neskončím jak... Veď sami uvidíte v tejto ukážke. 3, 2, 1, go! Poď mi do cesty, prosím. Good job! You did it! Normálne taká hudba tam hraje. Normálne jak z 90. storočia. Čo? 90. storočia? 90. rokov, 90. storočia. Vtedy táto hra možno budem naživo. Že tento tu pajac bude vyzerať nejako takto. You'll need to step on the correct tile color on the floor before the timer runs out, or else you'll be grinded to bits. The next color is about to be selected. Good luck! Stojíme do The next color is about to be selected. Good luck! Stojím. What the? To čo The urobím? next color is about to be selected. Good luck! Okay. The next color is about to be selected. Good luck! Nice. The next color is about to be selected. Good luck!
šialené. Každopádne túto druhú hru sme vyhrali a už je nás tu... Ešte je nás tu dosť. Čo mi obrazovky? Typicky rodičia by povedali, ale do obrazovky sa čumiť nesmie. You'll be playing the classic game of tug of war. No, The losing side will have a very painful preťahovanie fate in nie. a pool of lava. Nie. 3, 2, 1, go! To hudba. Ale keď si to tak vezmeš, aký gigantický ten šúrak, ako mám nazvať. Nechcem si byť prvý práve ja. Dobre. To je skibidi dob. No, dajte like, aby sme na ďalšiu hru vyhrali a ideme to hrať zase tohoto posratého sfracka. Čo je toto? Čo je toto za pozadie? Kto by urobil takú sprostú hru? Nikto iný ako bez experience, alebo tento tu. Čo sa? Nás to iba 14 a malo by nás byť viacej ako 24. If you wanna play, walk right inside one of the elevators. Thank you. Nie, toto pozadie, nie, prosím. Toto je ten najsprostejší výťahov, kedy som bol. Normálne The Mines. Kde som číslo 14, prosím, 10. To je fajn. Good morning, sleepyheads. You're on my fabulous game show. Very few of you peasants will make it out alive. But those who do will be greatly rewarded. Prosím. Čumíme do telky. A čo je toto za posteľ? Toto ani posteľ není. Krásne si to tu pre nás pripravil, veľmi krásne. Čo bude teraz? In this game, you'll be on the conveyor belt. You'll need to dodge the objects coming down the conveyor belt, or else. Psychopat. Čo hovorím? Psychopatický. 3, 2, 1, go! Excuse me. Good job! You did it! To bolo trošku. It's just falling through. To koľko sa pri tom zabili? What?
to nedaleko. In this game, you'll need to pick up the jump box off the floor or something bad may happen. Oh, Mama, I'm on the pig. Skôr si Peppa Pig. To je šialená hra. Toto je dobrá hra. To nemá jetpack, proste smiel. Táto tu. Sorry. S Bohom. Čo je kokosný? Nice. Good job! You did it! Normálne túto hudbu milujem. To mi tak zapáčila. Jak to hrajem. Málo nejako nás je. Tam niekde je on. Don't hold baby Mr. Grease for too long, or he may explode. Ak som dobre rozumel, You guys cannot run from me forever! I will find you! no, tak týmto sa toto video končí. A čo sme sa dozvedeli? Aké ponaučenie plynie z toho? Že Mr. Grease je psychopat. Vidíte, aká je medzinárodná politika.